Ak aj tvoj pes vyzerá pri vítaní návštev nejako takto, dopozeraj toto video, poradím ti, čo sa s tým dá robiť. To, čo vidíš na tom videu, je veľká energia, ktorá absolútne netuší, kam má ísť. A odnesie si to tá návšteva. To najjednoduchšie, čo môžeš svojmu psovi v tej chvíli ponúknuť, je správne usmerniť tú energiu. Odporúčam vyčleniť si jednu hráčku, ktorá bude pre neho veľmi silná. Môže to byť duplikát jeho obľúbenej hráčky alebo úplne nová hráčka, ktorú bude dostávať iba v prípade, že niekto prechádza vchodovými dverami. Tú hráčku si nachystáme pred vchodové dvere a za každým, keď niekto bude vchádzať, tak príde aj s tou hráčkou a ponúkne mu hru. Psík sa takto naučí, že keď niekto prechádza dvermi, znamená to spoločnú hru. A tá energia bude mať zrazu priechod do tej spoločnej hry. Je veľmi dôležité, aby ste to s tým psíkom skúšali ako majitelia, napriek tomu, že možno na vás také prehnané reakcie nemá. Môžem to začať skúšať aj pri návštevách, ak je tá návšteva ochotná spolupracovať. No a výsledok môže byť napríklad takýto. Mám s týmto veľmi dobré skúsenosti nielen so svojimi psíkmi, ale aha, pozrite sa aj so psíkmi mojich vlastných klientov. Tak si to vyskúšajte aj vy.